Ja vítam vás u nového videjka. Dneska si zahráme takúto hru a som tu aj s mojím kamarátom Sebom. Hello, hello. No a budeme hrať túto hru teda. Forsaken. Áno. Kde si? OK. Tu, No tak teraz si za chvíľu začneme, nie? Za minútu skončí kolo. OK, takže počkáme asi minútu. Neviem. Je tu takýto couch. Neviem, určite poznáte túto hru niektorí. A no, tu je pozri, tu je niečo aj. Tu je telka. No, ja som túto hru asi hrala raz, neviem, strašne dávno. Teraz to je akože dobre hrať. Neviem. Dobre, už ideme. Takže ideme na to za 40 sekúnd. No, áno. Kto to teraz bude? Tak ja to nesom. Ja neviem, ja neviem, či ako mám to vedieť vlastne. Či som Ty to nebudeš, O nie, bude to taký upír Nosferatu. Aha. Teraz sme späť? Či to sa potom ripujeme? Teraz nás to tam dá. Ja som ako vždycky môj favorit tuto. Jaj, troška si niečo povedal. Nemyslíš? On co povedal to na what? Ojojoj. Čo mám za ským? Počul som pizza nejaká. Elliot. Mám pizzu? Tu len zjesť ako? Ahoj, čau. Nemala si to tak zbytočne hodiť. To vie ľudí vyhylovať. Aha, prepáč. Som nevedela, ja to hrám poprvýkrát. Jej. Au. I'm dying. Vy ma aj zabiť? I'm dying, help me. Kde si? To si ty? Čau. Áno. Tak budem mať tu zase pizzu. Daj mi pizzu. Tu, máme pizza. Zober ju. Kde on je? Aha, tu je pri tebe. Ja môžem niekoho zabiť? Čo je? Ne, ty vieš dávať iba pizzu. Aha. A potom máš takú ďalšiu vec a tým si rýchlejšia. Jaj, niečo zabíja. Do prčic. Ne. On zabije? Daj mi pizzu, kde je pizza? Trvaj. Prečo dávaš pizzu? To bola tvoja... Jaj. To bola tvoja posledná... Ja nemám hlavu. To bola tvoja posledná pizza, ktorú si dala v živote. Aha. Lebo si zomrel. Ty ešte hraješ? Áno, ja ešte žijem. Ale obávam sa, že nie na dlho. No, za chvíľku som mŕtvý. Perfektne. Nie. Ľudia, keď vás toto video bude baviť, dajte like. A možno natočíme aj takéto podobné videá. Ešte ma napadlo, že choďte na kanál Drien. Áno, ešte. A dajte tam odber. Áno. Zabudla povedať. Dajte odber Drieňovi. Kanál sa volá Drien. To je všetko proste. Je to len jedno kliknutie. A pre mňa je to veľa. Tu budem teraz čakať, neviem. A ešte ma napadlo, že Murder Mystery si môžem zahrať, môžem natočiť, ľudia. Druhým pôjdeme na ďalšie kolo potom ešte?
Áno. Ideme. Dobre, ticho. Dobre, už hráme zase. A ďalšie kolo. No, dúfam, že ma to nikto nezabije. Čo je toto? Jaj, čo to je? Preboha. Joj, tak to neviem, čo je. Tak? Ne, pomoc. Joj. Ja to zomrem. To neuznalo. Som mŕtvý. Daj mi pizzu, prosím. Čo, pizzu? Nie. Áno, mám 1 HP. A som mŕtvý za chvíľku. To je ťažké. Pizzu! Kde si? Poď sem. Tu som! Si ty? Pizzu! Áno, to som ja, hoď mi pizzu, mám 1. Mohla si mi tú pizzu hodiť? Tak som ti ho hodila. Nehodila. Máme. Ne. Ja som asi mŕtva. Tak to moc nevyšlo. Keď poďme na to. Dobre, už ďalšie kolo. Dúfam, že teraz sa mi bude viac dariť. No, To minulé dopadlo. Za mňa ide týpek nejaký. On bude určite ten zlý. Jaj. Nie, není. Toto je ten zlý. What? Ja som hneď zomrel? Tak to je nejaký docela silný týpek. Čo sa stalo? Ja som iba došiel. No tak, to nie je fér. Jaj! Ne, proč jde za mnou? Ne. Oh, 9 HP, to nevyzerá dobre. Zdraj. Je to jaký... No okej, tak... Tak toto kolo sa zase nepodarilo. Ale budeš teraz pravdepodobne vrah. To sa ti možno podarí. Hej, vieš čo? Moje kamošky majú YouTube. Majú kanál proste, že na WhatsAppe, vieš, aký je kanál na WhatsAppe. Aha. No, tak oni furt, že sledujú ho, prečo? A furt má také, že furt na mňa boli zlé, že prečo ho nesleduješ, vieš, furt na mňa tak. Proste štíkali. Dobre, už zase, ne, to je ten zlý. Ja som sa spavnula hneď veľa toho, ne, to nebolo zlý, okej. Dúfam. Ne, tak. Zo začiatku. Ja neviem, čo povedať. Ja skoro nič nevidím. A ja som za chvíľu mŕtv. Aha, tak to... Už som. Ja fakt nechápem. Prečo musia ísť po mne? Čo som im kedy spravil? Pozor, zraj. Preč. Kde išiel za mňou? Aha. Už ide. Bubák. Pozor, už ide bubák. Vyzerá ako bubák? Ako vyzerá? Ako bubák. Bu. Ako bubák, bože. Že ma teraz neuvidí. Na čo mu hádžeš pizzu? Ja ho nehádžam. Si mu hodila pizzu. Aha. Nie, to je ťažké. Rip. Ty si išiel do tej vody. Do akej vody? Do vody, čo dá poison. To je Česká? Čo to je? Prosím, prečo sa napojil ďalší, kto má viacej než ty? Čo je toto? Tu aj budem získať nejaké veci, ktoré nájdem? To je kofot, co môžem zobrať? Čo to je? Nemôžem. Ty žiješ? Ja žijem, no.
Nezabil ťa? Aha, nie. Počkaj, čo? Čo sa teraz stalo? Ja žijem. Jak si prežila? A už ne. Už skoro ne. Už za chvíľu ne. Za Jak to, že sekundu. máš 100 životov? Však si zomrela, nie? Nie, ja žijem. Aj, už som zomrela, okej. Nie, nezomrela. Ty si zomrela jedenkrát. Nezomrela. Zomrela, teraz už. Teraz práve. Počkaj, ale tomu nechápem. Ty si žila druhýkrát. Nie, ja zabil. Áno, jedenkrát ťa zabil. To bol asi niekto iný, lebo tam je strašne veľa skinov rovnakých. Lebo ja som sa skovávala, vieš? Neschovávala. Skovávala. A ty si ma nevidel, ty si Jediný- nič zomrel. Jediný Elliot. Tak si to potom pozri na tomto. Ty si fakt žila druhýkrát. Ná. Áno, Či ma sa len stať, ja neviem. on ťa raz zabil. No. Ja zabil len raz a to bolo len to. Keď som vlastne zomrela. Ja nezabil dvakrát, ja nechápem ťa. No, Tak jaj. však To ty je... to... Zvieratko. Čau, si tu? Čau. To si ty? Áno. Bod. On je tu? On je u mňa. Čo za mňou. Ja som to nepočul. Ja mám vypnutý zvuk, to preto. Ja som ho nepočul, že je tu. No jasné. On nás vidí? On nás vidí? Ja zomrem. Ne. Prosím, daj mi pizzu. Tu máš. Kam si ju hodila? Neviem, niekde za tebou. Ty ho vidí? Kde si? Tu som. Tu však som. Ty si čo okolo mňa? Tu som. Daj mi pizzu. Jo, nie. Počkaj. 7 sekúnd, áno, ešte. 4, 3, 2. Ty máš toto? Ty máš medkit? Daj mi medkit. Medkit mi daj. Nemám, kde? Máš? A kde? Jo, super. Rob, rýchlo. Ne, ja zomrem. To bol ten týpek. Do prdelu. Oh. Ďakujem. No teraz ten zlý nás nemôže zabiť, ale... Tu musíme byť takto schovatí. Uj. Nechceš ešte pizzu? Však ty ešte vyzeráš zranené. No však som. Dám pizzu. Ďakujem. Oh. No, kamo. Zastunoval som ho. Teraz asi... Zastunoval som ho. Pizza. Super. Ne. Zabil? Ja mám 7 životov ešte. 7 HP. Pizzu. Ja, počkaj. Ja viem ďalší. Toto mi daj, poď. Jo, to potrebujem, ináč by som zomrel. A tu máš ešte tú pizzu. Ďakujem. OK. Dobrý tým. Teraz nech nás zabije hlavne. Idem na ňo. Fuj, tak kto je? To je nejaký typek, bože. Ja idem ho zabiť. Zápej, ja ti pomôžem potom, kde si? Ja som sa snažil ho zabiť. Ne. Nejde po mne? Nejde? Ide po mne. A do keľu. Nech ma nezabije. Nezabij hlavne. Do keľu. Zabil ma, ale mám druhý život. Máš druhý život? Áno, lebo mám postavu, ktorá má druhý život, ale on ma asi zabije. No jasné. Lebo ja mám postavu, ktorá má ešte druhý život. Aha. Tak to je to dobré. Zase je tu niekto, kto ťa predbehol, že to bude on. Ako to robia oni?
Ja neviem, Čo mám buď takú ti to červenú kupujú. obrazovku? To čo je toto? Ináč ty vidím. môžeš mať ešte ďalšieho zabijaka zadarmo. Chceš? Keď budeš v lobby, hej? Neviem, ja sa bojím. Sa bojím, že ho zabije niekto. Lebo máš iba jedného killera a to je taký s motorovkou, ale môžeš mať cool kida zadarmo. No nič tam chcem ísť. Kde si ty? Ty si, Ja som zmrzol. ty si zomrel? Áno, úplne. Nesranduj. No sa randujem. Nesranduj. Ale vyhrali ste. Prečo sranduješ? Vyhrali ste, keď nikto nezomre. Ja som 3, 2, zomrel. 1, vyhrali ste. Pizza. Super. Super. Dobre, už ideme. Kto to je inak? Neviem. Slasher. Rituál. Teraz to je kto? Aký zlý? Je, Slasher. toto má... Si zomrel. nie, len ja tu robím tieto úlohy, vieš? Nie. Jaj, čo to je? To je on. Ty musíš dávať pozor. Viem si aj ja dať tú pizzu? Ty si ju nevieš dať. To je ten jediný problém. Mám sa nejak ošetriť? Ja... Daj si tú pizzu? Hneď. Ľuďo, tu si daj tú pizzu, ty. Ja nemôžem, lebo ja mám plné životy. A tu bol nejaký týpek. To si ty? Áno, to som ja. Aha. Poď Jaj. ideme nájsť medkit. Ide zase. Ideme nájsť medkit. O, on je tu? Jo, je tu. Do keľu. Ja som to myslel. Do keľu. Teraz pomalým som mŕtva. Tak nič. Koniec hľadania medkitu. Viem aj nejak pozerať? Aha, tuto. Ty sa ako voláš? Pinblocks. Pinblocks. Minblocks? Jo, vidím ťa asi, jo. A teraz ťa sledujem cez to pozeranie. Idem pozrieť aj toto. Jej. Ok, idem pozrieť toto. Tu je čo? A ti dám toto medkit. To mohol dať tebe, ale už neskoro. Nemali by sme byť všetci pri sebe. On je tu? Ja som sa odhalil. Do prčic. Prosím, nech už sem nejde. On je zabil? No, jasné, že sem ide. Opa. Psych. Fu. Au. Au. Asi som mŕtvy.
že ho to nezastunovalo. Ale Lili, dobrá správa. Teraz to ty. Usadiť sa a ideme. OK, už ideme zase. To som ja teraz. Ja vidím, no. To nie je moc pekné ťa vidieť. Ja som zabil. A kde si ty? Nepoviem ti to. A prečo by si mi to nepovedala? Budem akorát šťastný, keď zistím, kde si. Ahoj. Jaj! Netopírik. Hej. Ne, do keľu. Opočít si, kamarát. No a? Sorry. Mama. Mohol som ťa aspoň nechať ako poslednú. Ale neskoro. Dobrý... Aha, ne. Ja sa to chcem ešte skúsiť snažiť vyhrať. Je tu všetci, ja ich tu nevidím. Aha, okej. Opa, dobrý deň, jaká som tu zabil. Okej, tak nič. Kde len môžu byť? Tak. Mŕtvá. Kde sú ďalší? Teraz ľudia budete sledovať chvíľu seba. A ja chvíľu nebudem, áno. Oj. Jak sa tam mám dostať, akože? A tu je. Vedľa, takého. OK, už som tu. Dobre, mám. Budem sa aj na iných ľudí. Ojej. Kde je akože? Budeš aj letieť, keď si upír? No, keď si... Áno. Ha? Je posledný. Jedine, že povedím, ty si okolo neho prechádzal. To fakt? Jo. Dobre. Bol neviditeľný, keď si chvíle. Bol neviditeľný.
Čo? Keď sa vám moje videá páčia, ľudia, dajte prosím odber. Ak chcete takto viac videí, dajte aj like. Čo? Nie. Som to chcel vyhrať. No. Tak som to mohol takto pokaziť. No nevadí. Dúfam, že On sa je vám toto video neviditeľný. páči. No dúfam, že sa vám toto video páčilo. Dajte like aj odber. A čaute.